Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, no takže máme za sebou naše semifinále a poďme na poslednú súťaž Junior 2D, štandard na dance, Junior 2D class. Miesto 6, 6th place, Jakbylko, Juliana Sabová, show DS Team. Jedno vyššie, 5th place, Mantas Vajčiulis, Ritva Lajko, Ramírales, Ritva. Miesto 4. nepopulárne pre každého súťažiaceho, Branislava Bredza, Ivana Milová, Tereška. Už máme iba 3 páry, ktoré čakajú na výsledky. 7th place, Luca Silaghi, Lara Mihai, Rumunsko. Second place, silver medal, Christian Smuč, Anna Karina. Odchádza do triedy C, ako to dnes urobil Martin Kocvár, Mela Joruchová, TSCB, Vokešmarov. Víťazi dnešnej súťaže z 1. miesta opúšťajú triedu D. Blahoželám. Takže fotografie, teraz bude nasledovať roztancovanie. Začíname 11:55, tak ako je uvedené v harmonograme. Teraz posledné fotky na pamiatku a môžete sa pripraviť na latinsko-americké. Loga Dance.ro. Loga Dance. The rhythm is in you.